Nedávno sme si povedali, čo nás podľa baby Vanky možno čaká v blízkom období. Jej predikcií je však viac a v tomto videu si povieme, čo nás ešte v blízkej či vzdialenej budúcnosti môže čakať. Bulharská jasnovidka tesne pred smrťou predpovedala, že rok 2021 priniesie inváziu muslimských extrémistov do Európy a že náš kontinent bude čeliť chemickým útokom páchaným týmito extrémistami. V nasledujúcom období by mohol európsky kontinent dosiahnuť koniec svojej existencie. Vanka to povedala takto. Extrémisti použijú proti Európanom arzenál chemických zbraní. Jasnovidka povedala, že svet bude trpieť mnohými katastrofami. Vedomie ľudí sa zmení. Prídu ťažké časy, ľudia budú rozdelení podľa viery. Sme svedkami ničivých udalostí, ktoré zmenia osud ľudstva. Pre vzdialenú budúcnosť predpovedala, že bude objavený život vo vesmíre a náhle bude jasné, ako sa prvýkrát objavil život na Zemi. A o ďalších 200 rokov sa ľudia dostanú do kontaktu so svojimi duchovnými súrodencami z iných svetov. Vlaky budú lietať pomocou slnečného žiarenia, produkcia benzínu sa zastaví a Zem bude odpočívať. Je možné, že sa teda dočkáme toho, že vzduchom sa nebudú preháňať len lietadla. O slnečnej energii sa čoraz viac diskutuje, takže táto predpoveď sa nezdá taká futuristická. Vanga tiež povedala, že bude vynajdený liek na starobu. Bude vyrobený z hormónov koňa, psa a korytnačky. Koň je podľa nej silný, pes odolný a korytnačka žije dlho. Ďalej predpovedala, že USA zaútočí na Rím, ovládaný moslimami, a ich útok bude úspešný kvôli novej zbrani, ktorá dokáže všetko zmraziť. Globálny hlad bude odstránený medzi rokmi 2025 až 2028. Čína predbehne USA ako superveľmoc. Polárne ľadové čiapočky sa budú topiť od roku 2033 do roku 2045 a hladiny oceánov v tomto období stúpnu. Lekári budú schopní vyliečiť akékoľvek ochorenie pomocou technológie klonovania. Medzi rokmi 2072 až 2086 zmizne triedne rozdelenie spoločnosti a začne fungovať komunistický poriadok fungujúci v súlade s obnovou prírody. Od roku 2170 do roku 2256 sa Mars stane jadrovou veľmocou a bude požadovať nezávislosť od planety Zem. Na Marse bude založené podvodné mesto, v ktorom bude urobený hrozný nález v súvislosti s mimozemšťanmi. Od roku 2262 do roku 2304 dosiahne ľudstvo schopnosti cestovať v čase. V tom období dôjde aj k útoku francúzskych partizánov na moslimské úrady vo Francúzsku. V roku 2341 zasiahne Zem séria prírodných katastrof spojená s útokmi ľudí a planéta sa stane takmer neobývateľnou. Dôjde k relokácii ľudstva do iných hviezdnych systémov a k vojnám spojeným s nedostatkom zdrojov. Medzi rokmi 3815 až 3878 budú zvyšní ľudia na zničenej planete žiť ako divá zver. Príde ale nové náboženstvo, ktoré vyvedie ľudskú civilizáciu z temnoty. Rok 4302 až 4674 je obdobie, v ktorom prestane existovať koncepcia zla a nenávisti, ľudia budú nesmrteľní a budú sa miešať s mimozemšťanmi. Vesmír sa podľa baby Vangy skončí v roku 5079. Či všetky tieto predpovede naozaj predikovala samotná baba Vanga, alebo k tomu prispela aj fantázia médií či nejakých internetových výmyselníkov, si každý z nás rozhodne sám.